Ahojte, vítajte na kanáli projektu Slav Project. Čo je tento projekt? Projekt Slav Project je výskum stupňa porozumiteľnosti západoslovanských jazykov, teda poľského, slovenského, českého a dvoch umelých jazykov, globínskeho a kneženského. Tento film je pozvánkou na účasť v tomto výskume. Potrebujeme zozbierať minimálne po 2 osoby zo Slovenska, Čiech a Poľska. Výskum bude prebiehať v 2 fázach. Prvá fáza je analýza percentuálnych podobností slovnej zásoby medzi týmito jazykmi a druhá fáza, v ktorej výskumné skupiny dostanú minimálne 10 textov z každého jazyka. Ich úlohou bude zapísať preklad do svojho jazyka podľa svojej intuície. Druhou časťou tejto fázy je počúvanie textov druhou časťou výskumnej skupiny, ktorá má tiež rovnakú úlohu ako prvá polovica s textami. Ak máte záujem, pozývam vás na stránku slavproject.serv00.net alebo napíšte na náš e-mail slavproject@int.pl. Dovidenia.